7 hriechov, ktoré Boh nenávidí v kresťanskom živote. Kniha Prísloví nám poskytuje neoceniteľnú múdrosť, ktorá nás vedie na cestu spravodlivosti a poukazuje na postoje, ktorým sa musíme vyhnúť, aby sme si udržali blízky vzťah s našim Stvoriteľom. Pridajte sa k nám, keď sa ponoríme do múdrosti kráľa Šalamúna a zamyslíme sa nad tým, ako tieto učenia ovplyvňujú náš život dnes. Toto video nie je určené pre tých, ktorí sa považujú za dokonalých a nechcú zmeniť svoj život. 7 vecí, ktoré Hospodin nenávidí. Príslovia 6, 16, 19. Pozrime sa, čo je napísané. 6 vecí nenávidí Hospodin, ba 7 je mu ohavnosťou. Prvé pyšné oči, druhé lživý jazyk, tretí ruky, ktoré prelievajú nevinnú krv, štvrtej srdce, ktoré snuje zlé plány, 5 nohy, ktoré rýchlo bežia k zlému, 6 falošný svedok, ktorý šíri klamstvá, 7 ten, kto vyvoláva spory medzi bratmi. V týchto veršoch nám kráľ Šalamún odhaľuje 7 hriechov, ktoré Boh nenávidí. Ak túžime po blízkom vzťahu s Bohom, musíme sa týchto vecí zbaviť. Pyšné oči, pýcha. Pýcha znamená pocit nadradenosti, mylné presvedčenie, že sme lepší ako ostatní. Príslovia 16:18 varujú, pýcha predchádza pád a povýšenecký duch predchádza skazu. Ježiš v podobenstve, Lukáš 18:10-14, hovorí o farizejovi a mýtnikovi. Farizej sa vychvaľoval pred Bohom, kým mýtnik pokorne prosil o milosť. Každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. Lukáš 18:14. Pýcha nás oddeľuje od Boha, pretože sme závislí len na sebe a nie na Bohu. Lživý jazyk, klamstvo. Kresťan by mal žiť v pravde a vyhýbať sa každej forme lži. Ježiš povedal farizejom: Vy máte za otca diabla a chcete robiť žiadosti svojho otca. On bol vrah od počiatku a nestál v pravde, lebo v ňom niet pravdy. Ján 8:44. Matúš 12:34 hovorí, lebo ústa hovoria z prebytku srdca. Ak chceme zmeniť reč, musíme najskôr zmeniť svoje srdce. Ruky, ktoré prelievajú nevinnú krv. Tento hriech sa netýka len vraždy, ale aj fyzického násilia, zneužívania a nenávisti voči iným. Ježiš povedal na vrchu Olivovej hory: Počuli ste, že bolo povedané, nezabiješ, ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na svojho brata, bude súdený. Matúš 5:21-22. Apoštol Ján píše: Každý, kto nenávidí svojho brata, je vrah. 1. Ján 3:15. Boh nenávidí násilie a volá nás k láske, odpusteniu a pokoju. Srdce, ktoré snuje zlé plány. Ak v srdci pestujeme nenávisť, závisť alebo pomstu, dávame satanovi priestor konať. Príslovia 4:23. Predovšetkým stráž svoje srdce, lebo z neho pramení život. Filipanom 4:8 nás vyzýva myslieť na čokoľvek je pravdivé, čokoľvek čestné, čokoľvek spravodlivé, čokoľvek čisté, čokoľvek milé, čokoľvek hodné chvály. Chráňme si srdce pred zlými myšlienkami a naplňme ho Božím slovom. Nohy, ktoré rýchlo bežia k zlému. Niektorí ľudia majú sklon robiť zlé veci a tešia sa z nespravodlivosti. Príslovia 11:19. Kto sa pridrža spravodlivosti, smeruje k životu. Kto sa ženie za zlom, smeruje k smrti. Rimanom 13:14. Obliekajte sa v Pána Ježiša Krista a nestarajte sa o telo, aby sa neprebudili zlé žiadosti. Mali by sme túžiť po Bohu, nie po svetských veciach. Falošný svedok, ktorý šíri lži, šírenie klamstiev o iných, môže zničiť ich život. 1. Petra 4:8. Láska prikrýva množstvo hriechov. Keď niekto šíri ohováranie, odmietnime ho a povzbuďme ho, aby sa modlil namiesto šírenia klebiet. Ten, kto vyvoláva spory medzi bratmi, Boh nenávidí rozdelenie medzi kresťanmi, rodinami a cirkvou.
Príslovia 18:21. Smrť a život sú v moci jazyka. Ježiš povedal, každé kráľovstvo rozdelené proti sebe spustne. Matúš 12:25. Zjednotenie cirkvi a rodiny je Božou vôľou. Týchto 7 hriechov sú nebezpečné nástrahy, ktoré bránia duchovnému rastu a vzdialujú nás od Božej milosti. Boh vo svojej múdrosti nám v písme jasne ukazuje, čo je správne a čo je hriech, aby sme mohli kráčať po ceste spravodlivosti. Každý z nás je denne vystavený pokušeniam, ale Duch Svätý nám dáva silu odolať a žiť podľa Božej vôle. Kresťanský život je cesta neustáleho duchovného rastu, seba poznania a približovania sa k Bohu. Hoci padáme a robíme chyby, Božia láska je nekonečná a jeho milosť nám umožňuje vždy vstať a začať odznova. Nezabúdajme, že naše skutky, slová a myšlienky formujú nielen náš život, ale aj životy ľudí okolo nás. Preto sa snažme byť svetlom v tomto svete, ktoré odráža Kristovú lásku, milosť a pravdu.